Vítajte priatelia, dnes si spolu zareagujeme na najnovšie video od pána profesora Staňeka. Ďakujem pekne za vašu účasť, oceňujem aj vašu odvahu, pretože keď si pozriete niektoré reakcie na moje prednášky, tak, jak hovoria Češi, ode mňa by ani pes kúrku nevzal. Jsem konspirátor, nepřítel číslo 1 a tak dále. Omlouvám se za češtinu, ale já už dneska prednášam väčšinou v Čechách, takže bohužiaľ je to tak, jak to je. Dneska máme takú zajímavú problematiku. Začnem provokatívnou otázkou. Viete, kým ste a viete, ako funguje váš organizmus? Alebo je to vec, ktorú delegujete na lekárov, pretože keď ma bolí pod rebrom, tak idem k doktorovi, doktor sa ma spýta na klinické príznaky, má tam tabuľky, vymenujete klinické príznaky, on to porovná, zistí, áno, máte túto a túto chorobu, vyberie inú tabuľku, kde máte lieky, ktoré sú predpísané pre druh liečby, dá vám tie lieky, povie vám, príďte sa ukázať za 2 týždne, a keď náhodou zomriete, tak je to váš problém, zlyhal váš imunitný systém, keď sa vyliečite, je to jeho zásluha. Super. Po druhé, nezabudnite, že aj v medicíne je tzv. Mainstream, ktorý vychádza z tradičných prístupov tzv. Overených a je zároveň aj výskum, ktorý posúva poznanie o tom, kým sme a ako fungujeme ďalej. Posledných 12 až 15 rokov je charakteristických obrovským presunom poznania v oblasti fungovania nášho organizmu. A práve preto sa objavili 2 zásadné koncepcie, nové. Prvá, personalizovaná medicína, druhá, celostná medicína. Personalizovaná medicína vychádza z pragmatického poznania, ktoré sa potvrdzuje ďalšími štúdiami. Nie sme rovnakí. Z tých 8 miliard ľudí na planete nenájdete 2 identických jedincov. Keď zoberiem mikrobiotu vo vašich črevách, je to rovnaký počet mikroorganizmov, je ich zhruba 2000 druhov. Ale zhodnosť architektúry mikrobioty je len 30%. Všetko ostatné je individuálna architektúra. Keď zoberieme architektúru vašich kraniálnych štruktúr a neuroplastickú mapu, opäť zhodnosť je 60%, 40% je úplne iná architektúra. Znamená to teda, že každý z nás je jedinečnou kombináciou a výtvorom v rámci univerza a každý z nás ale teda vyžaduje individuálny prístup. Preto tá personalizovaná medicína. Druhou stránkou celostná medicína. Začína stále viac a viac prevládať poznanie, že nemôžete skúmať mozog bez tela. Nemôžete skúmať, prečo máte srdcový infarkt, bez toho, aby ste poznali celé fungovanie vášho organizmu. Znamená to, že všetko je prepojené so všetkým. Ak chcete teda vedieť, prečo to tak je, musíte analyzovať všetky orgány, informačné systémy, všetko ostatné. Tretí zásadný poznatok. O fungovaní vášho systému rozhoduje tok informácií a informačná architektúra vášho organizmu. Tá informačná architektúra musí zabezpečiť dynamickú rovnováhu a tá dynamická rovnováha zabezpečuje, že všetko je vyrovnané. Znamená to ale zároveň ďalšiu vec, že ak je to všetko vyrovnané, potom tu máte vzhľadom na prostredie, váš organizmus, strávu, stresy a všetko ostatné, že máte množstvo vecí, ktoré sa snaží porušiť tú rovnováhu, ale vo vašom tele sú tzv. Bezpečnostné protokoly, ktoré obnovujú tú dynamickú rovnováhu. A posledný poznatok, keď ste chorí a pichá vás pod tým rebrom, je to signál vášho tela, že niečo robíte zlé. My sme sa odnaučili čítať signály nášho tela, počúvať vlastné telo, pretože mám senzorický systém, mám MR-ko, mám novú generáciu MR-ka, ktorá sleduje magnetickú rezonanciu i biochemické procesy, máme všetky senzorické systémy a tak ďalej. Na čo by som sa zaoberal počúvaním vlastného tela? Ale zabudli sme, že to telo hovorí nielen o tom, že signalizuje, že niečo je problémové, ale zároveň vám dáva signál, prečo je to problémové. A z tohoto hľadiska poznanie a počúvanie vlastného tela a pochopenie procesov, ktoré prebiehajú v vašom tele, je nesmierne dôležité pre vás samotných. Ak to totiž poznáte, viete definovať pre toho lekára úplne inú podobu klinických príznakov. Tie vaše definície sú potom kompetentné, sú kvalifikované. Viete tomu lekárovi povedať, v čom je problém. A hlavnou úlohou lekára není len liečiť váš klinický stav, ale zistiť príčinu choroby, a odstrániť ju. A predstavte si, že vďaka medicíne sa už tí mladí kolegovia, čo tu sedia, dožijú 90-ky, možno 100-ky.
Ak nebudete riešiť príčinu onkologických ochorení, tak si absolvujete síce dlhý vek, ale budete mať 4-5 remisí rakoviny s chemoterapiou so všetkým ostatným. Jaký zmysel má potom taký život? Čiže musíme odhaliť príčinu choroby. No a teraz dovoľte prejsť na vlastný organizmus. Základom vyrovnanej dynamickej rovnováhy vášho tela je tzv. Zlatá triáda. Zlatá triáda predstavuje prvý mozog, druhý mozog, tráviaci trakt, imunitný systém. Prečo táto triáda? Pretože všetko je prepojené od toho, aká je podoba vašej mikrobioty vo vašom črevnom trakte, cez produkovanie vašej nálady, emócií, cez informačnú architektúru od tráviaceho traktu do mozgu, prvého a druhého, a od toho mozgu spätne zase k jednotlivým tráviacim štruktúram. Nesmierne dôležité je poznanie, prečo to tak je. A predstavte si, že o vývoji života na planete rozhoduje horných 50 cm pôdy. Dobre počujete, horných 50 cm pôdy a horných 5 metrov hladiny oceánu. Žiadne reči Gréty a ostatných. Prečo tých 50 cm? V tých 50 cm máte štruktúru mikroorganizmov, ktoré pretvárajú minerálne zloženie pôdy. Vytvárajú živiny a látky, ktoré sa koncentrujú v potrave, vy tú potravu konzumujete. Konzumujete ju tráviacim traktom. Mikrobiota vo vašom tráviacom trakte sa v mnohom podobá mikrobiote v pôde. Ak je zladenosť prenosu minerálov medzi pôdou a vašim tráviacim traktom vhodná, váš organizmus funguje, vaše mitochondrie produkujú energiu, vidíte dobre, krvný obeh funguje a tak ďalej. Ale predstavte si, že človek je tvor lenivý. Nechcem byť cynikom, že celý technický rozvoj je len snahou byť viac lenivý. A vy nebudete zaorávať hnoj, robiť hlbokú orbu, nebudete vracať uhlík prirodzený do pôdy. Rozprašite chémiu. Skvelé, je to pohodlné, necítite vanilkovú vôni chléva, nezaoberáte sa hnojom ani ničím iným. Dáte chémiu do pôdy. Mikrobiota v tej pôde tú chémiu začne spracovávať, ale spracovávajú s obtiažami. Vytvorí inú štruktúru minerálov, ktoré máte v pôde, a tá iná štruktúra minerálov sa pretaví do vašich potravín. Okrem iného, ničíte tú mikrobiotu v tej pôde. Je len otázkou času, kým skolabuje. Dobre, vy si kúpite perfektné paradajky, kúpite si perfektnú zeleninu, veď je lacná. Má jednu chybu. Sodík, zinok, draslík, pôvodne obsiahnuté v pôde, sú nahradené hliníkom a inými látkami. Hliník je nebezpečný vo veľkých množstvách, ale vám to nevadí, takže kľudne jete tú potravu a kombinujete všetky chémie, ktoré sú v nej uložené. Takže tá hladina hliníku pomaly stúpa. Funguje systém albeda. Dlhé roky sa nedieje nič. Potom stačí posledná povestná kvapka. Hliník toxicky pôsobí na vaše RNA, to je citlivejšie, potom zmení vašu DNA, zmení vaše metabolické procesy a naraz máte onkologický problém. Jak som to dostal rakovinu? Čo sa stalo? Je to genetika? Je to urieknutie? Je to zlý osud? Čo to je? Je to naša vlastná pohodlnosť, pretože potraviny, ktoré konzumujeme, sú chemicky zaťažené. Má to aj druhú malú odbočku. Keď zničíte mikrobiotu v pôde, ohrozíte dve kľúčové vlastnosti. Schopnosť pôdy viazať vodu, ktorá keď je normálna, je 20 až 50 krát väčšia, ako je tá chemicky upravená pôda. A druhá vec, pôda, ktorá poskytuje živiny, znamená pokryv rastlín. Pokryv rastlín chráni pred veternou eróziou, neodnáša spraš a nemáte problémy. Drobná informácia. Česká republika ročne stratí 30 miliónov tón spraše. V Európskej únii sa ročne stratí 1,5 miliardy tón spraše. Je odnesená do oceánov a tak ďalej. Ale prosím, majte na pamäti, z tých 50 cm, jeden jediný centimetr sa tvorí 8 až 10 tisíc rokov. Ak nebudete mať tú spraš s tými mikroorganizmami, nebudete mať kvalitné potraviny, keď nebudete mať kvalitné potraviny, musíte sa zamerať na to, čo sa deje vo vašom tele. Takže prvý, druhý mozog a tráviaci trakt. Tráviaci trakt je obývaný zhruba 20 biliónmi mikroorganizmov. Tých mikroorganizmov je približne 1800 druhov. Tieto mikroorganizmy pretavujú minerály vo vašej strave, pretavujú látky
a vytvárajú skupinu zhruba 400 000 druhov látok zvaných metabolity. Tie látky sú dôležité pre fungovanie vášho tráviaceho traktu, neurálneho systému, fungovanie celého organizmu. Zároveň ale máte ďalšie imunitné buňky, ktoré produkujú látky zvané cytokíny. Sú to buňky protizápalové, látky, ktoré majú odstraniť zápal vo vašom tele a ktoré majú vrátiť rovnováhu vášho tráviaceho traktu do pôvodnej podoby. Kombinácia jedných a druhých buniek vytvára mikrobiotu a v tej mikrobiote máte jednu zvláštnosť. Máte špeciálny chemický jazyk zvaný mikrobiopština. Ten jazyk je produkovaný rôznymi druhmi látok, ktoré sú buď neurotransmitermi, buď chemickými metabolickými produktami, buď sú to cytokíny, buď sú to metabolity, sú to špeciálne druhy chemických látok. Oni tvoria jazyk, ktorým vaše buňky tráviaceho traktu posielajú signály neurónom, neuróny posielajú signály do vášho neurálneho centra okolo tráviaceho traktu a odtiaľ idú signály do vášho mozgu. Prvá vec, ktorú si prosím uvedomte. Váš organizmus sa skladá asi z 35 biliónov buniek. Váš mozog informačne riadi a ovplyvňuje činnosť každej buňky. Ale pokiaľ váš tráviaci trakt a tá zlatá triada funguje, on len sleduje pohyb druhého nervového centra, ktoré riadí procesy vo vašom tráviacom trakte. 90 až 92% všetkých informačných tokov vo vašom tráviacom trakte nikdy nedosiahne vaše vedomie. Sú riadené automatickými procesmi, ktoré zabezpečuje vaše druhé neurálne centrum, ktoré je okolo tráviacej sústavy. Ináč informácia paradoxná pre vás, tá mikrobiota vo vašom tele váži zhruba 2,5 kg. Takže to není ani tak podstatný element na celkovej hmotnosti BMI vášho organizmu. No a keď priberiete, tak je to dokonca menší percentuálny podiel. Problém ale je v tom, že tých 2,5 kg určí všetky chemické procesy prebiehajúce vo vašich črevách. Teraz si predstavte, že z vonkajšej vašej stránky čriev máte astroneuróny. Jeden špeciálny druh neurónov, ktoré prenikajú dovnútra vášho tráviaceho traktu, majú tam senzorické štruktúry. Keď procesy rozkladu metabolických látok vo vašom tráviacom trakte, vo vašom čreve nie sú vhodné, tieto neurálne senzory zachytia ktorúkoľvek z 500 000 možných kombinácií látok, ktoré vznikajú vo vašom tele. Keďže zistia látky kritické, látky nekritické, poskytnú informácie astroneurónom, astroneuróny cez bludivý nerv poskytujú informácie do centrálneho mozgu i do neurálneho riadiaceho centra okolo tráviaceho traktu. To centrum vydá pokyn imunitným buňkám, imunitné buňky začnú produkovať cytokíny, ktoré majú vytvoriť liečivé zápaly. Tie liečivé zápaly rozkladajú to, čo je toxické pre vás a vedú k obnove vášho, nazvime to, mikrobiálneho príjemného toku. A problém je v tom, že keď zjete niečo zlé, rýchlosť peristaltiky tráviaceho traktu sa zvýši zo 109 minút na 20 minút. Musíte to vypraviť von z tela, rýchle musíte sa zbaviť tých toxických látok. Imunitný systém produkuje zvýšené množstvo cytokínov, ktoré vytvárajú lokálne zápaly, ktoré riešia reakcie na všetky nevhodné prostriedky, ktoré ste zjedli. Bez vášho vedomia. Všetko nedosahuje úroveň vedomého zásahu. Ale pozor, metabolita a mikrobiota vášho tráviaceho traktu ovplyvňuje vaše emočné štruktúry. Znamená to, že máte dobrú náladu, zlú náladu, že máte pocit záťaže, že máte pocit nevoľnosti, bolí vás hlava, máte všetko možné, ktoré rozladí váš pohodový stav. Znamená to teda, že medzi mikrobiotou a tráviacím traktom a vašou emočnou štruktúrou je nesmierne úzká väzba. Prosím, predstavte si to, že ten tok informácií je tráviaci trakt, nervové centrum okolo tráviaceho traktu, mozog a spätne mozog, nervové centrum, tráviaci trakt. Je to obojstranná komunikácia, neustále uskutočňovaná v každej sekunde a zlomku sekundy vášho života. Kľúčom, prečo hovoríme o obojstrannej komunikácii, je, že keď by váš senzorický systém zistil, že niečo zlé je
ale mozgový signál by sa nedostal späť k tráviacemu traktu, váš organizmus by nemohol reagovať na to, čo je príčinou problémov. Preto je dôležitá tá obojstranná komunikácia. Tá mikrobiopština, ktorá je založená na chemických látkach a substanciách, na všetkých enzymoch a hormónoch, na všetkom tom, čo máte skryté pod názvom dopamín, oxytocín a tak ďalej, to je vlastne chemický signál predávaný vo vnútri vášho tela. Na ňo reagujú senzory neurálnych buniek a tie poskytujú prenos informácií a rozhodovanie mozgu. Prosím, nezabudnite. Váš mozog vždy rozhoduje celostne, za celý organizmus. Nedáva teda len pokyn napríklad obličkám, lebo je tam ladvinová kolika a teda bolesti, ktoré sú okolo močového traktu, sa riešia len močovým traktom. Nie. Reaguje celý organizmus na krízový stav. Prvá základná poznatok. Druhý. O fungovaní vášho stavu rozhoduje skutočne informačná architektúra. Jeden z hlavných problémov v súčasnosti je v tom, že dneska všetci počujete o umelej inteligencii. Umelá inteligencia nás môže nahradiť, bude geniálna, bude za nás robiť všetko a tak ďalej. Prosím, žiadnu umelú inteligenciu ľudského typu nemáme. Sú to len kombinácie algoritmov, ktoré už prebehli niektorých udalostí, ktoré sa vzájomne kombinujú a vďaka rýchlosti pohybu signálov v umelej inteligencii, čo je 300 000 km za sekundu, môže vytvárať obrovské databázové súbory a nové kombinácie programov. Ale umelá inteligencia a dnes nevieme, čo je vaše vedomie. Vieme len 3 veci. Vec prvá je pravdepodobne nemateriálne. Vec druhá súvisí so schopnosťou mozgu vytvárať abstraktný obraz reality a fungovať v tom abstraktnom obraze reality. Vec tretia, nevieme ho zmerať. Jeden z pokusov vyjadriť vaše myslenie vychádza z kvantovej biológie. Znamená to, že kvantová fyzika je založená na zvláštnom jave. Jednote hmotnej častice a vlnenia. Vlnenie je nemateriálne. Hmotná častica je hmotná. Je to teda dualita, materiálne a nemateriálne zložky. Problém ale je v tom, že keď by ste chceli zmerať vlastnosti tejto častice, stratí vlnovú dimenziu. Stane sa obyčajnou časticou. Čiže nemáme technológie, ktorými by sme dokázali zmerať to, čo nazývame kvantový stav. Ale vieme, že napríklad jedno z vysvetlení pohybu vašich informácií v neurálnych systémoch je pohyb iontov, ktoré prechádzajú cez tzv. Mikrotubuly, prenikajú ako zvláštny tok informačných sekvencií kvant a tie vytvárajú vo vašich neurálnych systémoch obraz reality a preto máte aj senzorické systémy a preto si vytvárate obraz sveta okolo. Ale pozor, ten kvantový systém funguje aj pri spätnom usmerňovaní vášho organizmu jednotlivých orgánov. To znamená, ak signál o varovaní prišiel do mozgu, mozog zváži, ktorý orgán je napadnutý, aktivuje imunitný systém, dá pokyn k aktivácii celej sústavy reakčných mechanizmov, od toho, že rýchle zvýšite frekvenciu vášho tepu, cez to, že ste pripravení rýchle dobehnúť na vecko, pretože by vás postihla náhla príhoda hnačková, až k tomu, že sa zmenila funkcia mikrobioty. Znamená to teda, že vlastne tento spätný obraz fungovania vášho organizmu je neustálým odrazom kontroly, informačnej kontroly. No problém je v tom, že toto o vedomí nevieme, preto aj tí korektní analytici umelej inteligencie alebo neurologovia vám povedia, bohužiaľ, nevieme, kde je vaše vedomie. Chcete povedať, že nemáte myšlienky, lebo nikto nezmeral váhu, veľkosť, elektrický impuls myšlienky? Áno, dneska máte špeciálne druhy sledovania, kedy sledujem pohyb neurónov a pohyb elektronov vo vašom tele. Niektorí vedci tvrdia, že stačí na pohyb myšlienok definovať pohyb elektronov. Čiže keď dám pánom na hlavu prilbu a ukážem im nahú babu, vidím, ako sa zvýšila frekvencia pohybu elektronov v niektorých neurálnych systémoch. Znamená to, že myslia na tú nahú babu, predstavujú si, čo s tou nahou babou a že teda sme odhalili fungovanie myšlienok? Niektorí tvrdia, že áno. Tí rozumní tvrdia vôbec nie. Pretože ten pohyb elektronov a iontov je jedna zo 7 dimenzií, v ktorých funguje váš neurálny systém. Máte tam biochemické,
neurostimulačné, vibračné, harmonizačné a nemateriálnu zložku. Vy viete, že tá informácia prenikla z bodu A do bodu B, ale neviete za Boha zistiť, jak sa to mohlo stať. Je to nemateriálny presun informácie. No a z tohto titulu, keďže nevieme odhadnúť, ako funguje naše vedomie, vzniká otázka, prečo hovoríme o emočnej štruktúre a prečo emočnú štruktúru spájame s vašou mikrobiotou a s vašim jednaním. Prvá vec. Váš mozog obsahuje 4 primárne funkcie. Bojuj, uteč, sociálnu a poznávaciu. Tie 4 primárne funkcie sú dôležité preto, aby ste prežili. Keď je tam oheň, bojíte sa, utekáte. Keď je povodeň, bojíte sa, utekáte. Keď vidíte, ako nejaký krpec mláti niekoho a vy ste veľký, silný, tak neutekáte, zasiahnete do boja, lebo vy ste veľký, netreba sa obávať. Tá sociálna funkcia znamená, že sme všetci sociálne bytosti. K vášmu životu potrebujete komunikáciu s ostatnými ľuďmi, výmenu informácií. By ste sa divili, akým spôsobom výmena týchto informácií ovplyvňuje vaše myslenie, vytváranie abstraktnej predstavy sveta okolo vás a prípraví vás na reakciu víziev tohoto sveta. Kľúčová je 4. poznávacia funkcia. Preto ten váš mozog okolo tráviaceho traktu si predstavte ako superpočítač, ktorý riadí všetky automatické procesy vo vašom tele. Vy na ne nemyslíte, on ich usmerňuje sám, bez vášho vedomia. Nepotrebujete vedomé usmerňovanie. No a tento superpočítač vás vlastne zbavuje nutnosti riešiť operatívne veci. Ten druhý geniálny výtvor, váš mozog, je zameraný na vonkajšie prostredie. Preto, keď zoberiete vaše senzorické systémy, pikoška je, že nemáte 5 zmyslových orgánov, ale 21. Znamená to, že všetky tieto informácie zmyslových orgánov majú jeden primárny cieľ. Určiť vašu polohu v časopriestore, teda v tom priestore, v ktorom fungujete. To je primárna smernica, ktorá určí vašu pozíciu a všetko ostatné. Ale kľúčový problém nás, bytostí pohybujúcich sa v toku informácií, je v jednej zvláštnej rovine. Vy si neuvedomujete, že v každej sekunde vášho života všetky senzorické systémy vášho tela, všetky biochemické procesy, všetko to, čo prebieha v mikrobiote, vo vašom srdci a inde, vysiela miliardy signálov. Signálov o vnútornom stave tela, a signálov z vonkajšieho prostredia. Keby ste to neregulovali, tak sa stane presne to, čo je v elektrickej sieti, ktorá je preťažená a vedie to k blackoutu. Aby ste to redukovali, musíte urobiť hierarchické usporiadanie informácií. Preto dnešný pohľad na človeka je takýto. Keď v noci spíte, glie, čo je špeciálny druh neurónov, odstraňujú toxíny z vášho tela. Ale zároveň iné neuróny triedia informácie, kódujú ich. To je informácia významná, to je informácia nevýznamná, na toto by sme sa mali sústrediť. Vytvárajú abstraktný obraz reality. Tí vaše sny sú modelovým scenárom uceleného obrazu reality, ktorú ste buď zažili, alebo ju očakávate. Ale aby ste triedili informácie, potrebujete triediaci kód. Tým kódom je kombinácia logickej a emočnej štruktúry. Vidíte, ako sme sa vrátili k emočnej rovine fungovania vášho tráviaceho traktu? Znamená to jedno. Emočná štruktúra je kľúčovým kódovateľom významnosti informácií. Ale čo tvorí emočnú štruktúru? A teraz sa prosím, si uvedomte ten skok do spoločnosti. 3. sociálna funkcia. Vaša emočná architektúra je odrazom mravnosti, morálky a etiky spoločenstva, v ktorom žijete. Naraz chápete, že ak tá spoločnosť má chybné kritériá morálky, cieľom sú len peniaze za akúkoľvek cenu, cieľom je vládnuť a mať moc. Prejaví sa to v kódovaní emócií vašej neurálnej štruktúry a vaše všetky kraniálne štruktúry budú fungovať skutočne pod touto primárnou smernicou.
Potom to ale znamená, že také veci ako je empatia, ľudskosť a podobne sú potlačené, pretože primárna funkcia, ktorá určí charakter vašej emočnej architektúry, je založená na niečom inom. V tom je to nebezpečie i šťastie prepojenia charakteru spoločnosti a jej cieľov, v ktorej žijete, vašej sociálnej funkcie a vášho neurálneho systému. Ale to nadväzuje na to ďalšia skutočnosť. Váš mozog je schopný predvídať budúcnosť na niekoľko minút až na niekoľko hodín. Tú budúcnosť predvída tým, že kombinuje skúsenosti z minulosti, ale kombinuje s reálnym stavom informácií, ktoré dostávate teraz, pričom kombinuje informácie o vašom vnútornom stave organizmu a informácie o prostredí, v ktorom váš organizmus je. Opäť dualita. Informácie o stave organizmu z vonkajšku a z vášho vnútného musia vytvoriť dynamickú rovnováhu. Aby ste mali tú dynamickú rovnováhu, všetky systémy informácií vo vás musia byť vyladené. Ak sú vyladené, potom ste v harmonickej rovnováhe a neohrozuje ani výroza váš imunitný systém, ani nemáte pocit nadmerného hladu, ste schopní zvládnuť všetky podnety, ktoré sú okolo vás, ale stále ste v dynamickej rovnováhe. Na druhej strane, tú dynamickú rovnováhu z vonkajšieho prostredia i vnútorného ohrozujú dva typy stresov. Nikdy ste sa nezamýšľali nad tým, čo pre vaše zdravie, spánok, srdce znamená obrovská kombinácia vonkajších stresov, svetelný stres, zvukový stres, elektromagnetický stres, chemický stres. To všetko mení podmienky fungovania vášho tráviaceho traktu, fungovania mikrobioty v tom tráviacom trakte, mení to všetky princípy dynamickej rovnováhy spracovania minerálnych prvkov a látok vo vašom organizme a zároveň to znamená, že váš imunitný systém môže byť buď plne funkčný, alebo vďaka stresom ohrozený. Drobná poznámka. Všetci ste magnetické bytosti. Fungujete ako samostatný magnetický subjekt s vlastnými siločiarami. Fungujete v magnetickom poli Zeme, ktoré okrem iného vytvára van alenové pásy, ktoré nás chránia pred radiáciou z vesmíru, ale ktoré zároveň znamenajú, že každý tvor, rastlina, živočích je magneticky polarizovaná. A budete mať 5G. 5G je skalárny systém. Pri nízkych frekvenciách nemusí ohrozovať polaritu vášho magnetického pola. Ale vtedy by prevádzkovateľia systému nezarobili. Takže spustíte 100% 5G. Znamená to, že budete mať 100-krát viac informácií, 100-krát väčší tok informácií elektromagnetickým vlnením. Nebude mať vplyv na váš tráviaci trakt, na váš imunitný systém, na váš zrak, na fungovanie vášho srdcového svalu a tak ďalej. Ale prečo by som sa s tým zaoberal, keď budem môcť streamovať film za 3-4 minúty? 2 minúty filmu si pozriem, zistím, že to je hovadina, zmažem to a streamujem ďalší film. Veď to je predsa náplň ľudského života. Sledovať dementné seriály, žiť životy iných, nežiť život vlastný, vzrušovať sa nad schopnosťou iných, nadávať, že iný má krajšiu manželku, ja mám šeredu doma a podobne. Nepochybne to bude naplňovať váš život. Problém ale je v tom, že výskumy vplyvu na magnetické pole vášho tela nikto nerobí. Sú parciálne skúsenosti z niektorých miest, kde zaviedli systém 5G, ale sú dosť rozporuplné. Ostatne už máte technicky pripravený systém 6G. 6G znamená, že každých 20 metrov máte jedno vysielacie a prijímacie zariadenie. Ale nepochybne budete žiť v informačnej spoločnosti, budete mať internet veci, budete môcť otvárať chladničku pohybom ruky, budete mať informácie, že vaša chladnička vám oznámi, že nemá stejky, takže sa má objedná nové stejky a tak ďalej. Super. Nepochybne to prehlbí kvalitu vašho života. Ale pozor, to sú vonkajšie stresy. Okrem vonkajších stresov máte vnútorné stresy. Zápaly.
V každom z nás by sme našli niekoľko desiatok zápalových procesov. Zápalové procesy sú vo svojej podstate liečivé. Produkovanie cytokínov vašimi imunitnými buňkami znamená, že vytvárate niečo, čo je liečebným procesom. Presne tak, ako keď si vrazíte nejakú triesku do prsta, začne to tam hnisať, hnis spôsobí, že sa trieska dostane von. Liečebný proces. Ale pozor. Prvá vec je množstvo zápalov, ktoré máte v tele, aby ich zvládol imunitný systém. Druhá, latentnosť zápalov. Pokiaľ tie zápaly sú latentné, váš imunitný systém je vytáčaný na 100-200%, chvíľu to vydrží. Potom tak, ako keď motor necháte bežať na 200%, po dobe začne vynechávať. Potom zlyhá. A keď zlyhá váš imunitný systém, všetko to, čo je predtým krytou bránou do vášho tela, sa stáva vstupnou bránou pre infekčné a vírové procesy z vonkajšieho prostredia do vášho tela. Znamená to teda, že vyriešenie latentných zápalových procesov znamená uvedenie vášho imunitného stavu do prírodzeného stavu funkčnosti s výkonom zhruba 60% požadovaného rozsahu. Ale zase, ako vznikajú tie zápaly v tele? Biochemickým zložením stravy a reguláciou biochemických procesov vo vašom tele. Ak teda jete zlú stravu, v ktorej nahradíte zinok, draslík, jód, hliníkom a inými ťažkými kovmi, dojde k porušeniu metabolických procesov. Základom na ne bude reakcia imunitného systému, ktorá použije ochranné látky, začne produkovať zvýšené množstvo neurotransmiterov a cytokínov. Bude snažiť sa vyliečiť ten zápal, ale ten zápal vzniká ako latentný, pretože vy tu stravujete stále. A naraz máte pred sebou niečo, čo začína potichu bublať pod vašim povrchom a začne mať dve zvláštne vlastnosti. Vlastnosť prvá. Kľúčovým parametrom vašej ochrany je pevnosť bunečnej steny, ktorá nedovolí mikrobiálnej štruktúre, aby prenikla dovnútra buňky a ovplyvňovala biochemické procesy. Ak však pevnosť bunečnej steny sa začne oslabovať, do buňky môžu vznikať všetky negatívne procesy od vírového vplyvu až po ostatné. To potom znamená druhý parameter tohoto vývoja. Vy si musíte uvedomiť, že porušenie bunečnej steny už nevykompenzuje váš imunitný systém. Ten imunitný systém môže zlikvidovať poškodenú buňku. Ale platí zaujímavý jav. Malá odbočka. Viete, čo je vaše DNA? Je to špirála, na ktorej máte genetické kódy a je tam tých 23 000 sekvencií. Na konci každej špirály vašej buňky sú tzv. Telomery. Je to také X-ko. Keď sa narodíte, tak počet sekvencií tých telomér je 15 200. Oni sa postupne pri každom delení buňky skracujú. Keď klesnú pod 8600, buňka zanikne, spustí sa bod apoptózy a buňka sama sa rozloží, je pohltená leukocitami a zmizne. A problém je v tom, že keď zmeníte biochemické procesy vo vašom tele, bod apoptózy zmizne. Buňka pokračuje v reprodukcii ďalej. Z tých 168 druhov rakoviny 61 je výrozných, ale ostatné sú biochemické. To znamená, tá vaša buňka, ktorá mala skončiť, odumrieť a zmiznúť, sa reprodukuje ďalej. Rakovina je v tomto prípade rozširujúce sa bunečné množenie. Není to zlý osud, ani urieknutie, ani prekliatie. Je to len skutočnosť, že tá buňka sa ďalej reprodukuje. Vytvorí sa maligné jadro, to maligné jadro sa zväčšuje ďalej, vytvoria sa prvky, ktoré putujú v črevnom riečišti, dostávajú sa do iných orgánov, vznikajú metastázy a máte pred sebou rozvinuté onkologické ochorenie. Práve preto, aby k tomu nedošlo, musíte informačnú architektúru imunitného systému udržiavať tak, že kontroluje existenciu bodu apoptózy. Kontrolou toho bodu viete, že tá buňka skončí svoju životnosť a zmizne. Rozloží sa. Nedochádza teda k vytváraniu maligného jadra. Ale prosím, nezabudnite na ďalšiu zvláštnosť. Ten tráviaci trakt v spolupráci s neurónmi rozširuje informácie rôznymi spôsobmi. Jednak sú to informácie, ktoré prenikajú cez astroneuróny, cez neuronálne siete.
Sú to biochemické signály, ktoré prenikajú cez zloženia traviaceho traktu. Ale sú to aj signály ako látky chemické, ktoré sú uvoľnené do vášho krvného riečišťa, dostanú sa s nimi do vášho mozgu, mozog ich zaeviduje a na základe výskytu týchto chemických látok príjme rozhodnutie o reakcii. Dá pokyn druhému mozgu, dá pokyn imunitnému systému, tie sa napoja na váš traviaci trakt a začne obranný proces. To všetko sa deje bez vášho vedomia. Je to autonómny, automatický proces, ktorým je váš organizmus vybavený. Ale môže sa stať aj druhá vec. Vo vašom organizme je tzv. Prirodzený šum. Je to dôsledok vibrácie jednotlivých molekúl vo vašom tele. Tento prirodzený šum si predstavte ako bzučanie trafáku. Pokiaľ je signál silný, prenikajú všetky signály z traviaceho traktu do prvého mozgu, z prvého mozgu do druhého mozgu, rozhodnutie o reakcii preniká spätnou cyklovacou metódou. Ale čo sa stane, ak vďaka biochemickým procesom je ten signál zoslabovaný na svojej ceste? Väčšinou sa stane to, že z vášho tráviaceho traktu alebo z vašich špeciálnych druhov neurónov tie signály do prvého a druhého mozgu prídu. Ale odozva spätne k tým jednotlivým orgánom sa už stratí v informačnom šume. Nepríde. Jeden z paradoxov je, že toto je pravdepodobne mechanizmus vzniku Parkinsona a Alzheimera. Ale na druhej strane zistíme teraz poslednými výskumami, že toto hrá obrovskú úlohu v neschopnosti reagovať na krízové situácie organizmu. Znamená to teda, že vlastne nepreniknutie signálu k spätnej aktivácii vašich bezpečnostných protokolov neumožní reakciu. Musím vás upozorniť na jeden veľmi zvláštny poznatok. Bezpečnostné protokoly. Keby ste sa zaoberali bezpečnostnými protokolmi, zistíte jednu zvláštnosť. Bezpečnostné protokoly sú ako brehy rieky. Vývoj ide vo vnútri tých brehov. Vo vnútri tých brehov je stabilita podmienok. Pretože život potrebuje stabilitu. Vaše tráviace systémy potrebujú stabilitu. Váš neurálny systém potrebuje stabilitu. Vnútri bezpečnostného protokolu je stabilita zachovaná. Ale preto, aby ste prežili, musíte nájsť optimálnu šírku a hĺbku toho koryta, teda vzdialenosti bezpečnostných protokolov. Paradox výskumov je, že tie bezpečnostné protokoly spravidla vymedzujú veľmi úzku hladinu a úzku hĺbku stabilného prostredia. Preto tam máte tých 50 cm hornej pôdy a 5 metrov hladiny oceánu. Zdanlivo sa vám to môže stať na tisíce kilometrov hĺbky zemskej kôry ako niečo irelevantné. 50 cm. Preboha, to je strašne malé. Pozor, aj váš organizmus je založený na tom, že síce sa to zdá úzke a malé, ale má to optimálnu štruktúru, lebo keby to koryto bolo príliš široké, systém je rigidný a nezvládne zmeny. Ak by bolo príliš úzke, systém je náchylný na kolaps. Má presne nutnú žiaducu mieru. Jedna ukážka bezpečnostného protokolu v prírode. Vďaka zmene slanosti morskej vody na dne oceánov je uložený zmrznutý metán. Vďaka zmene teploty a tlaku a salinity morskej vody metán sa z ľadu zmení na plyn. Plyn uniká do atmosféry. Metán je 20-krát horší skleníkový plyn ako CO2. Uniká do atmosféry a je tam. A naraz si predstavte, že tých horných 5 metrov hladiny oceánu, kde máte fytoplankton, zvýši produkciu dimetylsulfátu, ktorý zvýši oblačnosť. Zvýšená oblačnosť zniží priechodnosť atmosféry a dochádza k prirodzenému ochladeniu na pôvodnú rovinu. Druhá zvláštnosť. Všetci počujete o tom, že amazonský prales sú plúca planéty. Rovno zabudnite. Plúcami planéty sú ihličnaté lesy severnej pologule a oceán. Oceán pohlcuje 90% CO2 a produkuje 52 až 57% kyslíku. Ale tie lesy na severe majú svoju úlohu bezpečnostného protokolu.
Oni totiž produkujú prirodzené aerosoly. Tie prirodzené aerosoly unikajú do atmosféry, vytvárajú kondenzačné jadrá, vytvárajú oblasti mrakov a mraky ochladzujú povrch. Aj keď tie ihličnany majú vyššie albedo, lebo majú tmavé ihličky. No a vo vašom organizme existujú takisto bezpečnostné protokoly. Napríklad, ak sa zvýši nepriechodnosť vašich ciev, srdce zvýši činnosť a zvýši tlak, aby zabezpečilo prekrvenie vašich orgánov. Bez ohľadu na to, že môže dojsť ku vzniku trombózy a bez ohľadu na to, že vyšší tlak môže spôsobiť prasknutie vlásočníc vo vašom neurálnom systéme. Ak máte intenzívnu bolesť, váš organizmus vypne vedomie, pretože psychosomatický šok z bolesti by vás postihoval po dlhé obdobie. Psychosomatické a emočné šoky sú nesmierne dôležité, lebo informačne ovplyvňujú väčšinu biochemických procesov vo vašom tele. Paradoxne, ďalšie výskumy. Pre deti je nesmierne dôležitá rodičovská láska v prvých 6 rokoch veku, pretože ona umožňuje vytvárať nielen architektúru neurálnych systémov, ale aj optimálne vyladenie mikrobioty vo ich tráviacom trakte a vzťahu medzi mikrobiotou a druhým mozgom. Ak to dieťa je sprevádzané neláskou, dochádza k nevratným zmenám fungovania mikrobioty. Ak dieťa v prvých 6 rokoch zažije hladomor, dôjde k nezvratným zmenám mikrobioty. Už nikdy nebude plne funkčná. Ale pozor, tieto zmeny sa týkajú aj genetickej štruktúry. To znamená, informácia o šoku sa prenáša do genetickej skladby a tým sa zabezpečuje jej prenos na ďalšie generácie. To znamená, není to len prežitie nejakého hladomoru, po ktorom dostane dieťa dosť potravy a pokračuje v kľude ďalej. Nezabudnite, že každá emočná štruktúra má fyziologickú a informačnú zložku. Tá informačná zložka prebieha cez váš neurálny systém, zanecháva trvalú alebo dočasnú stopu. Tá stopa súvisí s chemickým jazykom, ale súvisí aj s informačnou architektúrou organizmu. A to v konečnom dôsledku bude znamenať jediné. Všetko, čo ste prežili, je zapísané informačne nielen vo vašej pamäti, ale v činnosti vašej mikrobioty. Ukázka. Absolvujete ťažký rozvod, spojený s dielbou majetku, nepríjemnými zážitkami, otrasmi detí a podobne. Je vysoká pravdepodobnosť, že do 10 až 15 rokov dostanete rakovinu ako dôsledok psychosomatického šoku vyplývajúceho z tohto rozvodu. Tým není som proti tomu, aby niekto myslel si, že som proti rozvodom. Nie. Len zvažujte, že psychosomatický šok z rozchodu je jeden z najvýznamnejších fenoménov zasahujúcich vašu mikrobiotu, neurálny systém, riadenie informačnej architektúry, fungovanie vašej mikrobioty a metabolické procesy vášho tela. Nie náhodou kanadskí psychológovia a neurológovia dospeli k zaujímavému záveru. Pre váš život sú rozhodujúce dva najnebezpečnejšie psychosomatické šoky. Šok 1. Strata najbližších ľudí. Rozvod je strata tiež toho najbližšieho. Druhý, prídete o majetok, ktorý ste budovali celý život. Tieto dva šoky takmer 100% spôsobia obrovské problémy v budúcnosti vo vašom živote. Nie len ekonomickom, psychologickom, ale predovšetkým fyziologickom živote. No a keď zoberiete rozvodovosť v slovenských podmienkach a vidíte skutočnosť, že dneska sa množí krásny postoj, jak sa rozídeme, no pošlem ti SMS-ku, choď do čerta. A už nemám odvahu ani povedať to do očí tomu partnerovi. To znamená, vytvárame obrovský predpoklad pre emočný stres, ktorý sa bude premietať stále hĺbšie a hĺbšie do fungovania života spoločnosti. Ale toto všetko má ďalšiu, nazvime to, zajímavú biochemickú a informačnú architektúru. Koľko si pamätáte? No poviete si, iracionálna otázka. Prečo? Utrávenie. Prosím, pamätáte si každú sekundu vášho života, ale pozor, vy si nepamätáte len seba. Pamätáte si celý kontext danej udalosti. S kým ste boli?
čo mal oblečené on a vy, aké bolo počasie, kde ste sa stretli, čo sa dialo, čo bolo predmetom rozhovoru. Že si to nepamätáte, je produkt jednej z primárnych funkcií neurálneho systému. To, čo denne nepoužívate, je dočasne odpojené. Není vymazané. Je len odpojené. Preto Američania, keď zamerali pozornosť a podarilo sa im vyvinúť substanciu, tak vám dám tú substanciu a vy si spomeniete na každú sekundu vášho života. Znamená to, že všetky tieto informácie sú uložené vo vašich pamäťových engramoch. Zatiaľ nevieme technicky definovať schopnosť úložiska dát o každej sekunde vášho života. Keby sme to vedeli technicky urobiť, tak nemáte problém s cloudovým uložením dát, pretože všetko toto bez problémov uložíte. Váš mozog to dokáže. Všetky pamäťové engramy sledujú všetko to, čo je okolo vás. Takže ak vám niekto bude tvrdiť, že jednou z hlavných výhod umelej inteligencie je pamäť, není to pamäť, ale prístup k databázam na celej planete. Áno, to tá umelá inteligencia má. Jedných z hlavných limitov neurálneho systému je to, že vy si pamätáte predovšetkým vlastný život. Všetky neurálne procesy sú z 80% zamerané na vnútorný stav vášho tela, nie na komunikáciu medzi mozgami ostatných ľudí. Výmena informácií sa deje verbálne a neverbálne, ale má na to špeciálnu sústavu zmyslových orgánov. Ale nie je to bezpečnostný tok informácií o architektúre vášho tela. Viem, že to je trošku zložité, ale skúste si to predstaviť. Vy sami a informácie dovnútra vás samých a informácie o prostredí, v ktorom ste, ktoré tiež idú k vám, ale idú ako druhý tok informácií. A mozog z týchto dvoch vytvorí architektúru, ale pretože má druhý mozog, ktorý sa venuje automatickému riadeniu procesov, tak ten sa nezaťažuje vonkajším javom, takže ten vonkajší jav je tu. Ale ten mozog má ďalšiu zvláštnu vlastnosť. Singula, amygdala. Predná, zadná časť. Všetky senzorické systémy sústreďujú informácie o globálnom obraze do zadnej časti. V zadnej časti vznikne okamžitý spôsob riešenia a reagencie na daný stav, nezohľadňuje všetky detaily, nezohľadňuje všetko, čo je okolo vás, nezohľadňuje váš vnútorný stav organizmu, ale zvolí primárnu smernicu, primárnu cestu. Lebo vyžaduje sa rýchlosť. A to je to, čo vás napadne, že touto ulicou nepôjdem, idem tou vedľajšou. 6. zmysel. Niečo, čo vás varuje. Tam idem, tam neidem. Tuto sa zdržím, tam sa nezdržím. To je produkt vašej zadnej časti, vašej cinguly, ktorá zvažuje predpokladaný obraz budúcnosti. Na druhej strane potom sa ten informačný balík posunie do prednej časti, predná časť vytvorí detailný obraz, určí všetky detaily štruktúry, posilní to prvotné rozhodnutie, ale už je produktom celostného obrazu. Nie len ten hlavnej primárnej smernice. Ale jak je to možné, že ten mozog je toto schopný vytvoriť? Je to len kombinácia, tak ako robí umelá inteligencia, kombináciu algoritmov, ktoré má k dispozícii, ale veď váš mozog nemá všetky informácie k dispozícii. A teraz malá presmička. Prečo toto sa viaže na proces vášho starnutia? Pretože aby ste mali dostatok informácií, potrebujete čas. Čas o informáciách z vonkajšieho prostredia, ktoré sa stávajú kľúčom, a čas o informáciách a možných alternatívnych stavoch vášho organizmu. Kombináciou prvého a druhého toku vzniká pre mozog možnosť vytvárať abstraktný obraz budúcej reality. Nič vzlom, ale mladí ľudia nemajú tie skúsenosti. Nemajú ten informačný zásobník, ktorý má vyšší vek. Takže aby príroda bola dokonalá, vytvorí mladých, stredný, starý vek, aby sa tie informácie mohli pretaviť do poznania, spomeňte si na tú primárnu funkciu vašej hlavy, poznanie, a to poznanie rozširujete a posúvate ho ďalej, aby ste pochopili, aký ten svet okolo vás je. Pretože poznaním sveta okolo vás ste lepšie pripravení na budúce udalosti, ktoré nastanú nie vo vašom organizme, v prostredí, v ktorom budete žiť. No ale dnešná spoločnosť vyhlásila, že vrásky sú nežiaduce, všetci musíme byť mladí až do smrti,
Dámy budú používať liposukciu, páni sa budú ochlpovať, úplne super, všetci budeme mladí, nádherní. Neporušili ste bezpečnostný protokol prírody? Druhá otázka, prečo o starnutí? Váš organizmus je naprogramovaný na 110 až 120 rokov zdravého života. Znamená to, že kumulovanie informácií po tých 120 rokov umožňuje zásadný posun poznania reality, v ktorej žijete. Tento posun poznania môžete odovzdať ďalšej generácii, to znamená, neustále prebieha proces lepšieho poznania sveta, v ktorom ste. Ale vy zomierate v 60-ke, 70-ke, 80-ke. Áno, teraz každú dekadu predĺžim váš život zhruba o 2,7 roka. 1,1 roka je rok zdravý, 1,6 roka je rok chorý. No keď mám byť na kapačkách a na chemoterapii, tak s prepáčením ďakujem pekne. Nebudem rozvíjať poznanie. No a z toho vyplýva ďalší zaujímavý paradox. Zase mikrobiota, informácie, neurálny systém. Čo je starnutie? Skúsili ste sa nad tým niekedy zamyslieť? Je to opotrebenie vašich buniek, dorazenie do stavu 8300 sekvencií, kedy už telomeráza sa zlikviduje. A teraz vám poviem veci, ktoré vás budú šokovať. Prvá. Sú orgány vo vašom tele, ktoré nestarnú. Je to váš mozog. On nestarne. Neuróny vznikajú po celú dobu vášho života. Tých 15 miliard neurónov, tvoriacich váš mysliaci komplex, nestarne. Ale starne 85 miliard glí, ktoré opečovávajú tých 15 miliard mysliacich neurónov. Tí starnú. Starnú vaše astroneuróny a starnú aj vaše ekoneuróny. Ale nie tých 15 miliard tvoriacich váš mozog. Vaše srdce nestarne. Starne len ostrosrdcovník. Zajímavé je, že za normálnych podmienok, aby ten organizmus bol vyrovnaný, mali by všetky orgány starnúť rovnakým tempom. Ale nestarnú. Niektoré nestarnú vôbec, niektoré nestarnú pomaly, niektoré starnú rýchle. Predstavte si, že vo vašom organizme tie informačné toky sú niekde zo 7-násobené. Bezpečnostný protokol. Ale niektoré rovnako vitálne majú iba jeden jediný informačný kanál. Prečo to tak je? Tam bohužiaľ vám musia korektní odborníci povedať, nevieme. No a samozrejme máte zvláštnu látku zvanú telomeráza, ktorá môže zastaviť starnutie telomer a vy by ste mali žiť hodne dlho. Paradox alebo úsmev planéty je v tom, že túto látku prirodzene majú len kozy a slony. Nikto iný. Máte enzym P53. Fantastická vec. Ten enzym zabraňuje zániku bodu apoptózy. Zabraňuje rakovine. Vieme, že ten enzym existuje u rôznej hladiny jednotlivých ľudí a živočíchov, ale nevieme ho vyrobiť synteticky. Nedá sa zatiaľ vyrobiť synteticky. No a samozrejme, keď vezmem starnutie, tak ukazuje sa, že jednoduchá predstava, že to je len opotrebenie vašich orgánov, tak ako napríklad chrupavky odídu neustálým chodením, ohýbaním a máte na to ten známy cémiokamzík a podobne. Áno, to je proces opotrebenia, ale vaše neurálne systémy, vaša mikrobiota nestarnú. Ďalšia zvláštnosť vášho tela. Každý kľúčový orgán je uložený v obale, v tom obale je tekutina a v tej tekutine je špeciálny druh buniek, upozorním, nie kmeňových, ktoré regenerujú buňky daného orgánu. Čiže medzi ostrosrdcovníkom a vašim srdcovým svalom je tekutina. V tej tekutine sú buňky, ktoré obnovujú svalové buňky vášho srdca. Keď vás operujem, rana sa zacelí, tekutina sa obnoví, ale tie buňky zmiznú raz navždy. Nemáte to ako bezpečnostný protokol, aby ste použili operáciu iba v poslednej obrannej línii?
No a čo by ste povedali na skutočnosť, že keďže mozog riadi každú buňku vášho tela, znamená to pravdepodobne, že každá buňka tela má plný informačný obsah. Asi tak, ako semienko duba obsahuje obraz stromu o 150 rokov, o veľkosti 30 metrov s gigantickou korunou, koreňovým balom a obrovským rozvinutým systémom. Ale ak je takáto koncentrácia informácií, potom môžete vysvetliť ten paradoxný jav, ktorý oficiálne transplantační odborníci povedia, no to je preto, že používame lieky na potlačenie funkcií imunitného systému a používame lieky na utlmenie bolesti, preto dotyčný má zmenenú psychiku. To by bolo jednoduché vysvetlenie, ale svet nemá rád jednoduché vysvetlenia. Lebo ako by ste vysvetlili stav, v ktorom niekomu transplantujú srdce a jeho psychika sa zmení podľa psychických parametrov darcu toho srdca. Takže je to naozaj len otázka liekov na potlačenie imunity? Alebo nám niečo uniká v pohľade na nás samých? Ak nám uniká pohľad na túto vnútornú architektúru, a potom to znamená, že stojíte pred ďalšou zvláštnou otázkou. Kedy ste mŕtvi? A není to žiadna makabrózna otázka? Je to praktická otázka. Keď sa spýtate našich právnikov a lekárov, odpoveď je jednoduchá. Po 1,8 minúte máte klinickú smrť a po 4,5 minútach máte biologickú smrť. Nevidíme odozvy srdečného svalu a impulzy z mozku nie sú. No ale čo by ste povedali na výskumy neurológov z Bostonu alebo z Montrealu, ktorí dokazujú, že váš mozog je funkčný 8 až 10 hodín po vašej smrti? Prešiel na kyslíkový hibernačný režim a funguje. Cíti. Jak je to potom s transplantáciami orgánov a so všetkým ostatným? Je to opäť bezpečnostný protokol, ktorý hovorí, choďte inou cestou, nerozoberajte človeka. Viete, a korektní vedci vám povedia, áno, to sú neznáme veci, neznáme fenomény, nepoznáme odpoveď na to. No a tí, ktorí sa zaoberajú komerciou, tak povedia, áno, to je výborné kmeňové buňky, z toho vyviniem akýkoľvek až orgán, dám to do prasaťa, budete mať z toho nové ucho, novú ladvinu, novú pečeň, tu vám transplantujeme, bude to skvelé. Dúfam, že nebudete mať potom vlastnosti svine po transplantovaní tej pečene. Ale svinia je v celku tvor čistotný, slušný a väčšinou sa zachováva celkom slušne sociálne, na rozdiel oproti človeku, ktorý zase má iné vlastnosti, ktoré svinia nemá. Ale to by bola len tá humoristická odbočka. Ale stále máte pred sebou kľúčovú otázku. Prečo sme tak zložití? Prečo sme tak dokonalí? Prečo všetko vo nás je tak vzájomne prepojené, že úder na jednu klávesnicu vytvorí reťazenie dôsledkov? No a teraz naraz prejdete do zaujímavého poznania. 90% vašich chorôb spôsobuje chemické zloženie vašej stravy. Ak poznám túto skutočnosť, znamená to, že by som mal zmeniť agrosektor. Nemal by som pokračovať chemizáciou prostredia, mal by som sa vrátiť k prirodzenému kolobehu uhlíka. Pretože vážený zase z inej vednej disciplíny viete, že základnou podmienkou pre fungovanie podmienok na planete pre život je kombinácia uhlíka a dusíka. Zároveň viete, že kľúčovým parametrom života na planete je kombinácia 3 skupenstiev vody. Ľadu, tekutej vody a vodnej pary. Z jakého percenta vody je zložený váš organizmus? 75%. Čo to znamená? Výskum vlastností vody vám odpovie na väčšinu fungovaní vo vašom procese. Teraz si predstavte, že tí Američania naraz experimentálne zistili, že voda má pamäť. Je nositeľom informácií. Ale váš organizmus je zložený z vody. Jaké informácie nesie organizmus a voda v ňom? Zatiaľ je to otvorená Pandorina skrinka, nevieme, čo bude ďalej vo výskume. Druhá zvláštnosť. U vody je to špeciálna tekutina. Prosím vás, majte na pamäti, keď si pustíte vodu z kohútika. Je to jediná tekutina vo vesmíre, ktorá má 70 vlastností, ktoré žiadna iná tekutina nemá.
Tretia zvláštnosť. O charaktere vody rozhoduje jej subatomárna štruktúra. Molekula vody predstavuje šesťuholník. Ľavá strana je pozitívna, pravá strana je negatívna. Molekuly sa viažú. A možno zaujímavá informácia pre vás. Viete, kedy je najväčšia hustota vody? Pri 4 stupňoch Celzia. Vtedy je najväčšia koncentrácia kohezných síl a najväčšia koncentrácia vodíkových mostov. Keď to klesá k nižšej teplote, iba tretina väzieb zostáva zachovaná, molekuly sa vzdialia a ľad je ľahký, pláve na hladine. Prečo to tak je? Opäť nevieme, ale veď voda je základom nášho organizmu, základom všetkých biochemických procesov v našom tele. A keď pijete zlú vodu, tak nepochybne budete mať problémy. A to je drobná otázka. Z vody, ktorú pijete a ktorá prebehla čistením, boli odstránené všetky polutanty, ktoré budú zasahovať do biochemických procesov vo vašom tele? Alebo antibiotiká, antikoncepčné prostriedky, mnohé chemické substancie, čistenie vody neodstráni. A vy ju pijete. Ale vy si kúpite zariadenie, ktoré očistí vodu od minerálov, máte tzv. Čistú vodu a myslíte si, že ste urobili všetko pre svoje zdravie. Pozor! Voda musí mať zloženie minerálnych látok a substancií, pretože na pomere tých substancií je založené fungovanie vašich biochemických procesov. Z toho vzniká ale druhá otázka. A jakú vodu pije väčšina obyvateľov na planete? Čistú, kontaminovanú, akúkoľvek? A keď vám poviem, že z tých 610 megapolís nad milión obyvateľov v Číne 470 má zásadné problémy s pitnou vodou. Že problémy s pitnou vodou viedli k tomu, že v Juhoafrickej republike v Kapskom meste máte na deň pridelených 20 litrov vody, neviac na všetko. Jakú vodu pijete? Čistú? Kontaminovanú? Jaká je väzba medzi tou vodou a chorobami? Dokonca sa dá vysledovať väzba medzi biochemickým zložením vody a prevažujúcim druhom chorôb podľa jednotlivých teritórií. A skutočne prichádzame k záveru, že by ste mali konzumovať jedine potraviny do vzdialenosti 300 km okolo miesta, v ktorom žijete, pretože vzhľadom na mikrobiálne, minerálne a iné zloženie prostredia, vy ste nastavení na to miesto, kde ste sa narodili a kde žijete. Môžete to nazvať faktor zotrvačnosti alebo aj ináč, ale faktom je, že to je jeden z ďalších významných fenoménov, ktorý ovplyvňuje vaše fungovanie, bytie, žitie. No a z toho vyplýva ďalšia záležitosť. Áno, je to krásne, keď tí buráky sú z Argentíny a sú lacné. Len nezabudnite na to, že tá cena vás môže výjsť sakramentsky dráho. Tie talianské jahody môžu byť skvelé, ale vaša mikrobiota ich nemusí prijať. Môže spôsobiť alergiu. Že skutočne nie náhodou jedným z kľúčových fenoménov vo väzbe na vaše zdravie je lokalizácia. Tam, kde ste žili prvých 6 rokov, tam, kde sa vytvorila architektúra vašej mikrobioty, ktorá je už nezmeniteľná. Tam, kde ste pripravení na parametre vonkajšieho prostredia v kombinácii s vašim vlastným telom, ktoré vytvoria a vytvárajú podmienky pre mozog, ktorý potom urobí ten abstraktný obraz reality a reakcie na realitu. No a prichádzame k ďalšiemu zvláštnemu fenoménu, nazývanému diverzita, rôznorodosť. Tá diverzita znamená, že systém musí mať dostatočnú mieru rôznorodosti, aby bol pevný a krehký zároveň. Malá odbočka. Všetkých 5 globálnych vymieraní, okrem toho, že súviseli s percentom kyslíka v ovzduší a s percentom kyslíka v oceánoch, ďalšími biochemickými procesmi, má spoločné jedno jediné. Vždy došlo k zásadnému poklesu biodiverzity pod určitú hranicu, ktorá nevyhnutne viedla ku globálnemu vymieraniu a bola sprevádzaná dominantným druhom. Tí dinosaury ináč vymierali 18 miliónov rokov, takže asi to nebol len ten meteorit, ktorý spadol na Juhotakán. A teraz sa vás pýtam, vás vôbec neprekvapuje údaj teraz publikovaný asi pred mesiacom,
že do 10 rokov zmizne 1 000 000 druhov cicavcov a stavovcov? Neuvedomujete si, že ste súčasťou biodiverzity na planéte a že tá biodiverzita, ak klesne pod kritickú hranicu, nastáva globálne vymieranie? A prečo o tom hovorím? Tých 1800 druhov jednotlivých mikroorganizmov vo vašom tráviacom trakte predstavuje nutnú biodiverzitu. Keď vďaka použitiu antibiotík vymažete zhruba tretinu tejto diverzity, vaša tráviaca štruktúra začína mať problémy. Vy pravda na to použijete probiotika a myslíte si, že probiotikami ste vyriešili principiálnu zmenu mikrobioty. Do toho fenoménu vstupuje faktor zotrvačnosti. Ten faktor zotrvačnosti znamená, že mnoho procesov má veľmi dlhú inerciu, veľmi dlho trvá, než sa to vráti do pôvodnej hladiny rovnováhy. A práve to je jedna zo skutočností, ktorú poznáme, že táto biodiverzita sa týka všetkých foriem života. Pretože opäť platí princíp vzájomnej previazanosti. A tá biodiverzita vášho tráviaceho traktu má paradoxný rozmer. 1800 druhov, 20 až 25 biliónov mikroorganizmov. Ale z tých 1800 druhov 90% tvoria dva druhy. Firmidites, Euridites. Jedni spôsobujú potrebu minerálov a pocit hladu, takže sa prežierate. A nevadí vám bény, ani hmotnostný index. A druhá znamená, že minerálov máte dostatok a organizmus len udržiava hladinu úrovne minerálov. Povedali by ste si porušenie biodiverzity? Nie. Tých 90% dvoch druhov je zároveň v dynamickej previazanej rovnováhe s tými ďalšími 1700 druhmi, ktoré sú mimo. To všetko vytvára dynamickú rovnováhu, ktorá sa udržuje vzhľadom na biochemické procesy. A opäť máte princíp dynamickej rovnováhy, ktorý znamená, že všetko, čo sa vo vás deje, je kombináciou druhovej rôznorodosti, stabilnosti a krehkosti prostredia, vyváženosti jednotlivých systémov, vzájomného prepojenia, informačnej architektúry a v konečnom dôsledku zotrvačnosti v čase prebiehajúcich procesov. To ste vy. Ako môžete zasiahnuť do vývoja vlastného organizmu? Jedzte stravu, ktorá je podľa možnosti čo najmenej chemicky upravovaná. Jedzte stravu, ktorá je fermentovaná, pretože tam prebiehajú úpravné procesy prirodzené. Jedzte relatívne menej. Ideálne je kombinovať stravu a pôst. V čase pôstu sa biochemické procesy vášho tela vracajú do pôvodného harmonického stavu. Že to niektoré náboženstvá premietli do Ramadánu a do pôstu pred Veľkou nocou, teraz aktuálny fenomén, je to len odraz poznania, možno intuitívneho, že skutočne očista i pôstom je nesmierne dôležitá. Harmonizuje ten stav vášho organizmu. No a samozrejme, nesmierne dôležitý je neustály pohyb. Človek je hýbajúca sa bytosť. Nie sediaca, ani ležiaca, hýbajúca sa. S tým súvisí ďalší fenomén, ktorý by ste mali mať. Čo vás naplňa uspokojením? Tvorivá činnosť. Nikdy ste sa nezamysleli nad tým, že zasadíte strom, on rozkvitne. Pocit uspokojenia. Vytvoríte stoličku, fantastické, uspokojí vás to. Študujete knihy a príjete na nové poznanie. Uspokojí vás to. Prosím, nezabudnite, že človek má zakódované v neurálnych engramoch tvorivosť. Skúste nič nerobiť pol roka. Maňána. Ležím. Super. Koľko vás to bude baviť? Keď budete mať pocit prázdnoty, tak toto nejde ďalej, musím niečo vytvoriť. Prosím vás, to není len preto, že ste pošinutí v zmysloch a že niečo chcete tvoriť. Je to zakódované vo vašich neurálnych systémoch.
Takže tá tvorivosť, niečo, čo ma zaujíma, niečo, čo ma nakopne, niečo, čo ma baví, je nesmierne dôležitým psychosomatickým obranným prostriedkom preto, aby váš neurálny systém zostal funkčný. Jeden z najväčších problémov staršej generácie je v tom, že vypadnete z práce a teraz čo? Sedíte doma, na najvyš polejete záhradku alebo krmíte holuby. Bum! Naplní vás to? A nebo vek je len číslo. A vy sa vrhnete na štúdium inej vednej disciplíny, na ktorú ste nikdy nemali čas. Naraz zistíte, že vás to baví, že vás to naplňa, že vám to treba. A keby som vám povedal, že v Montreali dneska rozvinuli liečbu Parkinsona a Alzheimera, ktorá nevychádza z chemických liekov, ale z toho, že cvičíte mozog, cvičíte neurálne synapsie, ukazujete, k čomu ten mozog je a okrem toho fyzicky cvičíte, a do 6 až 8 mesiacov vrátim 90% vašich kognitívnych schopností. Bez chemických liekov. Není to obrovský náznak prírody, ktorá nám dala dar? Len ho nevyužívame. Ja viem, že nepochybne nesmierne pohodlné ležať na gauči, mať pivečko vedľa seba a sledovať dementný seriál, o ktorého už vieme dávno dopredu, ako o to 22 dielov skončí. Je to také sladké nič nerobenie. Po krátku dobu môže byť zmysluplné, lebo vypadnete z trvalého stresu. Preto tá požiadavka, aby dovolenka trvala aspoň 3 týždne. Prvý týždeň sa len nastavíte na nič nerobenie. Druhý týždeň začnete to nič nerobenie postupne vychutnávať. Tretí týždeň konečne chápete, že nie len práca a šialený zhon a naháňanie peňazí a všetko ostatné je zmyslom života. No a potom sa vrátite späť do toho kolobehu. Čiže prosím vás, ďalší fenomén. Skúste sa naučiť odpočívať. Ja napríklad odpočívam tým, že robím na záhrade a diktujem knihy a študujem ďalšie vedné disciplíny. Niekto povie, však to není odpočinok, 70 rokov, ty si sa zbláznil, si magor? Nie. Poznanie vám dáva úplne iný pohľad na svet okolo vás. A keď rozvíjate toto poznanie, tak to, čím vás nakopne to vnútorné poznanie, je nesmierne dôležité. Rozumiete, v 72 rokoch, posledných 8 rokov sa venujem neurológii. Teraz prednášam na neurologických kongresoch, prednášam personalizovanú a celostnú medicínu. Ja nelekár. Šialené, nie? Keď som sa začal venovať robotike a umelej inteligencii, tak sa všetci mladí kolegovia na mňa dívali, prosím ťa, čo si sa zbláznil, však to je strašne zložité. Čo je zložité vo vašom živote? Viete si utriediť hierarchicky priority vášho života? A ste u jednej drobnej otázky. Do 10 rokov, opakujem, do 10 rokov vám spoločnosť dá obrovský dar. Čas. No, pravdepodobne budete v práci 3 dni, plat sa vám veľmi ani nezmení, budete dožívať 90-100 rokov, napriek zastropovaniu dôchodkového veku pôjdete do dôchodku v 70-ke, lebo už vás nebude baviť chodiť do práce, alebo budete pracovať cez teleprácu a budete mať more času. Ako bude reagovať váš organizmus na more času? Budem sledovať všetky relácie o varení, budem priberať na hmotnosti, dovolím si poznámku, prosím vás, krematórium nedokáže spáliť mŕtvolu viac ako 230 kg, takže by vás museli pochovať normálne. To bude náplň vášho života? Cestovanie, vynikajúco. Za 10 rokov prejdete celú planetu. Čo ďalej? Budete sledovať televíziu, budete žiť cudzie životy. Nakoľko vám to vydrží? Ale drobná otázka. A čo keby ste študovali sami seba? Pochopili, ako funguje váš organizmus? Ako sú prepojené jednotlivé systémy vo vašom organizme? A keď ich poznám, tak predsa nebudem, ak som normálny človek, robiť veci, ktoré porušujú funkčnosť tých systémov, že? Čiže nebudem sa prejedať a potom pôjdem do fitka, však ja tú energiu miniem. Prosím vás, miniete energiu, ale zmenu metabolických procesov vo vašom tráviacom trakte nevybeháte v tom fitku. Tá zostáva vo vás.
Druhá vec. Ak poznáte sami seba, ako sa budete správať k okoliu okolo vás? Takže sú to všetko nepriatelia, závisníci, podrazáci, hajzlíci a podobne? Alebo sú to stejné bytosti ako vy, len rozdiel je v tom, že sme každý jedinečný. A ak si uvedomíte, že ste každý jedinečný, nemáte zodpovednosť voči ďalším generáciám predávať poznanie, ktoré máte? Je to filozofická otázka? Praktická otázka? Bude to nový priestor pre nový biznis? Rozširujeme výrobu virtuálnej reality, takže nemusíte ísť na dovolenku, stačí, keď vleziem do miestnosti, dám si 3D okuliare a budem mať pocit, že som na Tichomorskom ostrove. Vážení, i tá virtuálna realita nikdy nenahradí vaše senzorické systémy. Ja som vás nenáhodou upozornil, že máte 21 senzorov. Ktorý je najväčší senzorický orgán vášho tela? Koža, áno. Ktorý je najkoncentrovanejší senzorický orgán, ktorý obsahuje 750 000 senzorických snímačov. Ktorý je to? Prosím? Jazyk. 750 000 senzorických systémov. Čiže vlastne vy ani nepoznáte sami seba. A teraz príde transhumanista a povie vám, no ja vám implantujem čip, dám vám tam procesory, budete mať exoskelet a budete cyborg a bude to fantastický posun a budete kvalitnejší. Ako vám to môže povedať, keď nevie ani, aký ste, aké máte možnosti, aké máte síly, akú máte energiu v sebe, aké máte informačné schopnosti, všetko ostatné. Lebo naozaj si nechcete uvedomiť, čo znamená, že kolegyňa pôjde s dieťatom na prechádzku, náhodou havária, auto privalí dieťa a kolegyňa zdvihne 1,5 tonové auto. Skúste zdvihnúť 1,5 tony. Má zvláštne svaly? Má exoskeleton? Čo má? Iný človek si pamätá každú sekundu svojho života bez toho amerického prípravku. Jak je to možné? A skutočne sú také klinické prípady. Ďalší prípad. Máte tibetských mníchov, ktorí praktikujú tumo, ktorí zvýšia vnútornú teplotu na 49 stupňov, vysúšia prádlo, vysúšia plachtu a nezomrú. 49 stupňov telesnej teploty. Všetko, čo je nad 42,6 stupňa, znamená smrť za normálnych lekárov. A oni nie sú mŕtvi, spokojne fungujú. Čiže vlastne my nevieme, čím sme a čo všetko v nás je. A ja tvrdím, že to univerzum vo svojej genialite sa rozhodlo dať ľuďom čas, aby poznali sami seba. Samozrejme, už vidím zúrivých nepriateľov, ktorí nadávajú, to je konšpirátor, to je magor, to je idiot, ktorý sa nemá pliesť do týchto oblastí a podobne. Skúste sa spýtať tých ľudí, ktorí na Facebooku píšu tieto hlášky, čo ich naplňa. Tá nenávisť, tá zloba, tá závisť, že nemajú tie schopnosti, alebo len to, že vďaka vlastnej lenivosti sa ani nikdy nepokúsili odhaliť tie schopnosti, ktoré sú vo vás. Viete čo, jedna krásna vec, ktorá z toho vyplýva, filozofická i zdravotná. Ak sa prestanete na ľudí okolo seba dívať ako na konkurentov, nepriateľov a zistíte, že sú to stejní ľudia ako vy, predstavte si, ako sa vám žije, keď není toľko zloby. Nechceli by ste žiť v takej spoločnosti? Alebo je jednoduchšie závidieť tomu susedovi, kurňa, on má 2 autá, ja mám 1 auto. Autom nemu postriekajú, to bude perfektné, to bude nádhera. A prečo dneska máte toľko ľudí, ktorí robia zlo, aj keď z toho nič nemajú? Je teda človek zlý? Alebo to zlo proste vyplýva z toho, že neodhalil v sebe, čo je v ňom. A v tomto ohľade, pamätajte, nestačí jesť len zdravé potraviny. Áno, je to 90% príčiny chorôb, ale tie zdravé potraviny musíte zviazať aj so zdravým myslením. A to zdravé myslenie znamená, že začnete mať iné životné priority, nie ísť do Kauflandu, lebo majú Black Friday. A ktorý blbec by to nekúpil, keď je na tom zľava, ktorá síce zľavou není, ale to nevadí. No a teraz si predstavte zvláštnosť,
A tým končím. Aj tak sa omlouvám, že som to pretiahol. Ale teraz si predstavte jednu zvláštnosť. Ľudský druh je výnimočným útvarom univerza. Keby sme mali čas, tak sa pobavíme o mimozemšťanoch a podobne, prečo majú zájem o planetu a podobne. Ale teraz je for v tom, že prečo my túto jedinečnosť, tento dar si neuvedomujeme, nerozvíjame ho. Prečo sa hrabeme v prízemných nezmyselných veciach, ako je závisť, zloba, podrazy, útoky a tak ďalej, ale neuvedomíme si, jak geniálnu myseľ nosíte v hlave. Každý z vás. A nevyskúšali ste si niekedy, ako funguje vaša pamäť? Ako vás povznesie, keď začnete hľadať riešenie nejakého problému? Môže to byť malý problém, potom väčší problém, potom ešte väčší problém. A prečo sa toho bojíte? Len preto, že budete iní ako ostatní? Tak tu vás ukludním biologicky. Všetci sme iní. Nikto není rovnaký ako ostatní. Každý ste jedinečný. Takže obava z toho, že budete iní ako tí druhí, je absolútne iracionálna a nezmyselná. Ale skúste premýšľať nad poslednou vecou. Informačná architektúra vášho tela a informačná architektúra prostredia, v ktorom existujete. Tá informačná architektúra je nesmierne dokonalý výtvor, obsahuje bezpečnostné protokoly, triedenie informácií, schopnosť pamätať informácie, vytvárať abstraktný obraz reality, kombinovať to všetko ostatné. To není o tom, že 5G vám dá 100-krát viac informácií na nete. Problém je, či chápete tie informácie. Či viete, kam tie informácie vsadiť a čo vám tie informácie dajú. Ten Facebook to vie perfektne. Podľa toho, na ktoré stránky klikáte, aké druhy tovarov kupujete, aké fejky píšete, tak vie presne psychologický profil vás a podľa toho vám dá cieľnú ponuku reklamy. Preto máte miliardové zisky. A vy ozaj chcete, aby títo internetoví giganti o vás vedeli všetko a vy sami o sebe nevedeli nič? Pretože ak budete vedieť vy sami o sebe všetko, moc týchto gigantov je preč. Alebo chcete žiť v technokratickej dobe, v ktorej 4 internetové giganty budú určovať, čo budete jesť, čo vás bude baviť, čo si obliečiete, kam pôjdete na dovolenku, koho budete mať ako známych, alebo druhá alternatíva, budete tu mať čínsky sociálny bonus so všetkými dôsledkami, ktoré z toho vyplývajú. Ale veď ste mysliace bytosti, teda aspoň dúfam, že ste mysliace bytosti. A z tohoto hľadiska poznať to, čo je vo vás, ako zabezpečí váš zdravý život, znamená, že ste pochopili svoju cenu pre seba a pre ostatných. Pretože keď vám niekto povie, no zahynulo tam 10 000 ľudí. Vážení, nie 10 000 ľudí. Desiatky tisíc ľudí, ktorí utrpeli doživotnú traumu straty najbližších so všetkými dôsledkami, ktoré z toho plynú. A keď sa takto budete dívať na život, tak asi sa budete dívať úplne ináč, čo sú životné priority. Ale pretože čas plynie, nie sme jeho vládcami, dovolte vám poďakovať za pozornosť. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči, bude priestor na otázky. Keď nie, želám vám len dve veci. Slniečko v duši a nech vás blbci obchádzajú aspoň na 20 kilometrov. Ďakujem.